chcel by som vám povedať ešte jednu vec. Pokiaľ ste tu a vnímate túto vec, tak by som chcel sa k tomu prihovoriť o tom, že táto vec je o stromoch. Keď sa človek zapozerá, započúva a precíti, a každý krok, ktorý keď pôjde do toho lesa, zistí, že dokáže nabrať kopu energie len tým, že tam príde a dokáže vnímať. Takže odporúčam každému vojsť do lesa a trošku nabrať energie a života. Takže... Kvôli kmene a korene, korene, koruny, koruny, kmene a korene. Svet je tudy zelený. Svet je tudy zelený, som zelený tak ako dá sa. To sú lesom tie zelené. Ten má byť plný zelené, tak ho dáme, nech taký ostane. Vráca do lesa, tam, kde život prekvíta, energia vie. Každá bytosť tu pre niečo je, zakývame, rozchádzam každý deň. Hej, koruny, kmene, korene,